Na tomto videu 16-ročná tiktokerka Brianna odchádza z domu naposledy. O necelé 2 hodiny bude mŕtva. A zabijú ju ľudia, ktorých považovala za svojich priateľov, a to len preto, že ich zaujímalo, ako bude kričať. Brianna bola 16-ročná transrodová dievčina z mesta Warrington na severe Anglicka. Navštevovala 11. ročník a na TikToku mala približne 30 000 sledovateľov. Natáčala trendy, lip-sync videá a otvorene hovorila o tranzícii, hormonálnej liečbe a problémoch, ktorým čelia transrodové dievčatá. Pre mnohých bola oporou. Napriek relatívne tolerantnému prostrediu čelila šikane a fyzickým útokom v škole. Trpela silnou úzkosťou, mala ADHD a autizmus, preto navštevovala individuálne vyučovanie. Práve tam spoznala Scarlett, 15-ročné dievča, vylúčené z predchádzajúcej školy pre nebezpečné správanie. Scarlett bola posadnutá sériovými vrahmi, násilím a kanibalizmom a tvrdila, že ak by niekoho zabila, dokázala by sa vyhnúť trestu. Scarlett bola Briannou fascinovaná a posadnutá. Už predtým sa ju pokúsila zabiť, pretože podala jej veľké množstvo liekov, ale vtedy ten plán zlyhal pre nečakané okolnosti. Medzi tým sa Scarlett spriateľila s Eddym, bol izolovaný, inteligentný chlapec, s ktorým si písali o vraždách a detailne plánovali násilie voči ľuďom, ktorí sa im nepáčili. V ich zapiskoch sa postupne objavilo aj Briannine meno. Scarlett ju pozvala do parku s výhovorkou, že si tam kúpia drogy. 11. februára roku 2023 Brianna odišla z domu a napísala mame, s kým sa ide stretnúť. V parku začala mať zlý pocit a posielala správy, že je nervózna. Keď Scarlett vyslovila dohodnuté slovo, Eddie zaútočil. Spolu Briannu bodli 28 krát. Pokúsila sa utiecť, no dobehli ju a zomrela na mieste. Obaja sa snažili vytvoriť alibi, no ich správy boli obnovené a stali sa kľúčovým dôkazom. 20. septembra roku 2023 boli Scarlett a Eddie uznaní vinnými z vraždy a odsúdení na doživotie s možnosťou prepustenia až po 20 rokov. A Brianna vtedy mala len 16 rokov. A keď máte vy radi podobné true crime príbehy, nezabudajte na follow a komentár. Love you, bye!